Dobrý deň, dámy a páni. Zaiste dobre viete, že aktuálne prebieha kontrola Najvyššieho kontrolného úradu u 14 našich akcionárov na nakladanie s dlhodobým finančným majetkom. Pred niekoľkými mesiacmi sme natočili video, v ktorom sme vyjadrili vážne pochybnosti o tom, že táto kontrola bude prebiehať objektívne. Pozrite sa na to. Viaceré mestá a obce, ktoré sa zapojili do dlhopisového programu Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, čelia kontrole Najvyššieho kontrolného úradu. Ako tieto kontroly prebiehajú? Robiť kontrolu je samozrejme v poriadku a NKÚ má na to zákonné právo. Problémom, na ktorý chceme upozorniť, je spôsob, akým kontroly prebiehajú. Ten sa až nápadne podobá na šikanu a kontroly sa dejú za absurdných termínových podmienok. Príkladom je mesto Stropkov, ktoré dostalo dožiadanie od NKÚ dňa 12. decembra s lehotou na vyjadrenie 5 pracovných dní. Keďže ale dožiadanie bolo veľmi dlhé, mesto požiadalo o predĺženie tejto lehoty o 30 ďalších dní. NKÚ však vyhovelo žiadosti len čiastočne a lehotu predĺžilo do 30. decembra, pričom väčšina času spadla na Vianočné sviatky, takže o nejakom predĺžení lehoty sa de facto nedá ani hovoriť. Druhým príkladom je napríklad obec Kečovo, kde starostka dlhodobo avizovala NKÚ, že sa stará o chorú dceru a pôjde na plánovanú OČR. Avšak NKÚ zamietlo žiadosť o predĺženie takejto lehoty. Tretím príkladom je posledné dožiadanie NKÚ na všetkých našich akcionárov, kde im už telefonicky avizovali, aby o predĺženie lehoty ani len nežiadali. Takto dnes prebiehajú kontroly Najvyššieho kontrolného úradu na východnom Slovensku. Kontrola sa pomaly blíži ku koncu a zdá sa, že sme vo všetkom mali opäť raz pravdu. Najvyšší kontrolný úrad u tohto konkrétneho akcionára vôbec neprihliadal na 400 strán relevantných argumentov a odborných analýz, ktoré vypracovali či už Ekonomická univerzita v Bratislave, alebo nezávislí právnici, teda experti na komunálne právo. A celé to zmietol zo stola a vysporiadal sa s tým sotva na 11 stranách predloženého protokolu z kontroly. Na to tento konkrétny akcionár predložil 95 konkrétne v tomto prípade relevantných námietok k návrhu protokolu, ktoré Najvyšší kontrolný úrad opäť raz zmietol všetky zo stola sotva na 15 stranách a vôbec sa nimi nejakým spôsobom nezaoberal. Je teda zjavné, že kontrola mala za cieľ iba potvrdiť vyjadrenia predsedu Najvyššieho kontrolného úradu spred 2 rokov, ktorými napádal a spochybňoval celý dlhopisový program Voda spieva a vôbec neprihliadať na sady relevantných argumentov a odborných analýz. A aj keď sa to predsedovi Najvyššieho kontrolného úradu nepáči a napáda náš klub akcionárov aj na pôde Národnej rady Slovenskej republiky, my naďalej budeme tieto kontroly sledovať a o všetkom vás informovať.